Pulzar s označením PSR J1748 rotuje podľa meraní približne 716 krát za sekundu, čo z neho robí najrýchlejšiu známu rotujúcu neutrónovú hviezdu. To znamená, že jedna otočka trvá menej ako milisekundu. Hoci má priemer len okolo 20 km, obsahuje viac hmoty než naše Slnko. Pri takomto extréme je predpoklad, že sa hviezda nachádza blízko možnosti svojho zániku. Doslova ju môže roztrhnúť na kusy. Existuje totiž teoretický limit, pri ktorom by odstredivé sily prekonali jej veľkú gravitáciu. Presný prah však závisí vždy od vnútornej štruktúry hviezdy, takže uvidíme, ako to celé dopadne. Ak ťa bavia videá o astronómii a objavovaní vesmíru, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj facebookovú stránku Obdivuhodný vesmír.